Najdôležitejšou misiou sústredenia Miss Slovensko v Gambii bolo nakrútenie dokrútok do vizitiek pre hlasovanie za Miss Sympatia. A vyzeralo to takto. Po obede v Gambii sme s finalistkami Miss Slovensko trávili takto. Oni v snehobielých košeliach prenasledované kamerou, my štáb na pláži asistujúc každému ich kroku sme pozorne sledovali, ako nakrúcajú dokrútky do vizitiek pre hlasovanie za Miss Sympatia. Exotika ponúka úplne iné svetlo, ako ponúka napríklad Slovensko, pretože túto svetlo sa odráža od mora a nakoniec tie dievčatá v tých záberoch pre tou kamerou vyzerajú úplne inak, než by vyzerali u nás, to je jedna vec. Druhá vec, ja som chcel, aby tam naozaj bolo, aby tam boli tie vlny, aby tam bol ten piesok, aby to bolo také celé čisté, minimalistické, čo je samozrejme ako veľmi blízke mojej tvorbe, ako tvorbe návrhára. Minimalizmus si riaditeľ vyžiadal nielen v rámci oblečenia, ale aj v make-upe a účesoch. Máme také ako dva zábery, že dievčatá v bielých košeliach, v pánskych košeliach, že sú také sú veľmi zvodné, a zároveň tak elegantne zvodné, není to nič ako vulgárne. A potom ich máme v takých ako bodíčkach, ktoré samozrejme sú viacej ženské a sexy. Nechcel som použiť slovo sexy, ale sú viacej ženské. Michal sa snaží posunúť súťaž Miss Slovensko na nový level do elegantnej a veľmi ženskej polohy. Promenáda v plavkách na finále samozrejme bude, ale finalistky Miss Slovensko nie sú iba sexy. Musia byť aj sympatické, spoločenské a múdre. Ja som priznám, že najprv som bola tak mierne v obavách, že ako to bude celé prebiehať, lebo naozaj tu sedí celý štáb, ale reálne keď povedia, že klapka, tak idete, ste tam len vy a kamera, pozeráte sa na kameru a všetko zmizne, počujete more a snažte sa do toho vžiť. Priznám sa, že mne to natáčanie prišlo veľmi krátke, akože fakt som sa do toho vžila a začala si to užívať. Michal je návrhár a tak ma prekvapilo, že dievčatám nepripravil on sám oblečenie do dokrútok. Ja som pre ne nespichol nič na tieto dokrútky a nebudem pre nich ničiť ani na finálový večer a práve preto, pretože myslím si, že to není o tom, aby ja som si robil nejaké self-promo. Tu som v tejto súťaži som momentálne v pozícii riaditeľa a preto veľmi rád dám šancu, alebo než dám šancu, veľmi rád do toho zapojím svojich kolegov a iných ľudí, ktorí sa venujú tomu istému remeslu ako ja. Myslím, že Miško to vymyslel úplne najlepšie, ako vedel a neprekoná to nič. Dá sa to byť jednoduché, no v skutočnosti to bola fakt drina. Vlny Atlantického oceánu dievčatám síce príjemne obmývali chodidlá, no zároveň odnášali preč piesok a udržať rovnováhu, úsmev tvári a očný kontakt s kamerou bolo chvíľami naozaj veľmi náročné. Ja by som to prácu ani nenazvala, aj sa akože naozaj užívam. Výsledok niekoľkohodinového gambijského nakrúcenia sa na obrazovkách televízie Joj objaví už o pár dní. Snáď sa vám bude páčiť. My Slovensko pozdravuje z Gambie. Alexandra Pavlovič-Hinková, televízia.